Ahojte, keďže táto zima je a bola taká, aká je, tak pri výbere lokality na tohtoročný zimný prechod sme museli siahnuť skutočne až na hranice našich možností. Po minuloročnej sezóne, ktorá končila extrémnymi teplotami a nie odmekom, ale doslova odparením snehu, sme tento rok takmer márne čakali na súvislejšiu snehovú prikryvku. Zima je nielen pod Tatrami túto sezónu síce mrazivá, ale suchá a bez zrážok. Ale kým Slovensko a Európa už hádzali lyže do žita, na Orave to videli inak. Túžba pošlapať si na lyžiach niekoľko hodín, ak nie dní, trochu si polyžovať, spustiť sa do sedla a šlapať ďalej, nás priviedla na hranice Oravy, ktorá do poslednej chvíle drží bielu stráž a vzorky toho, ako ešte stále vyzerá poriadna. Cieľom bol vrchol Pilska, ale aj atmosféra zimného prechodu a spoločne strávený čas na chatách. Preto krásnu jednodňovú trasu rozkladáme na dni 3 a ako uvidíte, robíme dobre. Lebo ako povedal jeden múdry pán, najväčšie úspechy sa dosahujú až za hranicami toho, čo je našou povinnosťou. Štartujeme podvečer na hraničnom prechode Glinka-Novoť, kde nechávame auto. Ďalšie sme si už cestou nechali v cieli na severnej strane Pilska pod stanicami vlekov v poľskom Korbielove. Netušíme, aké snehové podmienky nás čakajú a preto si na záver nechávame žolíka v podobe lyžiarského strediska. Z rovnakého dôvodu štartujeme s lyžami na chrbte. Čaká nás totiž kratučký pochod na chatu pod Kravcovým vrchom. Zhodou náhod má jeden člen našej výpravy priezvisko Kravec a tak ideme s radosťou na vec. To, čo nás čaká pod Kravcovým vrchom, nám ale vybíja poistky. It's very beautiful. No, konečne po tej zimy. Dobre, pozrite, aký na to. Neverím, že to bude. Orava to istí v ťažkých časoch. Ako nejakí obyvatelia rovníka obdivujeme krásnu zasneženú čistinku s chalúbkou poľského deduška Večerníčka a tou našou. Kamarádi, a to nie sme ani z Kene, ani zo Svahilska a aká radosť zo snehu. Ale pekná čistinka. Sneh je krásny. Po úmornom výšľape, ale no, ledva sme sa sem dostali, trvalo nám to cca, neviem, 40 minút, či preháňam. Ľuboš sa prihlasuje o svoje dedičstvo a skladáme sa v chate. Nocľah stojí 80 zlotých, čiže cca 20 eur a bufet varí od 8 do 8. Platiť sa dá aj eurami. Keďže máme času nazvyš, preskúmavame čistinku. Pod strechou chalúbky deduška Večerníčka nachádzame posedenie, ktoré je vzhľadom na výhľad z neho určený na jediné vrcholné predstavenie. Jednoducho, posedieť si tu môžete hocikedy, ale najdrahšie lístky sa predávajú na najlepší čas. Poslednú polhodinu pred západom slnka. Hoďte to byť spotík, ale musíte to byť v správnu hodinu, úplne že akurát. Takto v marci to vychádza na tých 16, 10, no tak 1. marec je. To musí byť číro. A potom to bude takto vyzerať, no. Takto tu je takáto rozhľadňa na to. Sklon strechy určuje, že vidíte iba to najlepšie.
máme krásny večer. Tešíme sa z drobností, vybiehame z chaty pozorovať pokračovania nebeského predstavenia a nakoniec sa ukladáme na 4. izbu. Vlastný spacák nie je nutný, ale vítaný. Dobrú noc. Ráno začíname jaječnicou, pripravíme si vercajch a vyrážame na modrú značku. Posledné sneženie nám pomohlo a preto je celý hrebeň pred nami šlapateľný a lyžovateľný. Pozor! Kravcov vierch, zľava pôjdem. Kravcov vierch. Pochod je príjemný a nenáročný. Stúpania a klesania sú mierne. Kilometre odbúdajú. Idem na kus do Poľska. Hej. A možno naspäť do Slovácii. Uvidíme. Ospevujem tú snehovú prikrývku, ale aj táto čerstvá a oku lahodiaca mala dosť pod náporom už silného marcového slnka. Je to viac turistika ako lyžovanie, aj keď nejaký ten zjazdík sa tu nájde. Trochu nás prekvapilo množstvo skútrov brázdiacich lúky, ale aj chodník. Poznáte ma aj ako vášnivého motoristu, ale toto mi prišlo príliš. Vymetať kotol Pilska hore-dole za zvuku šíriaceho sa na kilometre mi prišlo v tejto inak panenskej prírode nepatričné. Šlapkáme, my sme smelí vajaci, nemáme nič na práci. Nenájdete nás dnes v práci. Zo zhruba 1000-metrovej nadmorskej výšky začíname stúpať na 1300 až 1400 metrov nad morom. Kopiec s veľkým K je poslednou štáciou pred Pilskom. Páči sa Fatrička. Fatrička mi padne ako od bratríčka. Ty si u susedov, hej. Ja som na Slovácii. A ty? Samotný vrchol Pilska leží na slovenskej strane 400 metrov od hranice a je z neho brutálny výhľad. Malá, veľká Fatra, Choč, nízke, ale hlavne vysoké Tatry, lebo z tohto uhla som ich ešte nevidel. Ležia od nás na juhovýchod a vidíme ich severné steny. Sranda, my máme roviny na juhu a hory na severe. Poliaci to majú naopak. Hory sú predsa na juhu. A prichádza dnešná odmena. Zlyžovanie na sever do hostela Miziova. Opäť, výlet by sa dal ukončiť s lyžovaním rovno do Korbielova, ale aj tu sme si zajednali nocľah. Už to nie je tá romantika malej opustenej chaty pod Kravcovým vrchom, zvlášť s oddielom detí na lyžiarskom výlete. Ale varia dobre, pivo majú aj slovenské a dá sa platiť kartou. Len musíte vždy na termináli stlačiť jednotku, čiže platbu v zlotých.
Z dvojky a platby v eurách je pán prevádzkár citeľne nervózny. Zo dvakrát sme sa pomýlili. Ráno je v pláne vyšlapať si Pilsko ešte raz. Výhľady sú rovnaké, ak nie lepšie, a lyžovačka zaslúžená. Berieme veci a vydávame sa smerom k najbližšej zjazdovke. Vedú k nej viac či menej zasnežené cestičky. Miestni nás varujú, že miestami trčia kamene, ale tie prichádzajú zákerne, v naoko bezproblémových úsekoch. Z lásky ku sklzniciam niektoré úseky prenášame a záver máme komerčný na umelom snehu, ktorý v tejto teplote opísal jeden poľský skialpinista ako sorbet. Nemýlil sa. Aj takto však bol zážitok a Oravské Beskydy prekvapili. Aj terénom, aj službami. Vôbec to nebolo márne. Krásna jednodňovka, ktorá sa dá zvládnuť aj za 2 či 3 dni. Ahoj.